Srdce jej bylo ako Nič sa jej zvon. nestane. Nič sa jej nestane, však Rufi. Povedz, že jej nič nie je. Nie, drahá. Tak už sa prestan trápiť, miláčik. Pozri sa, zavolala som ti, lebo napriek tomu, že sa seňorita Makarena cítila veľmi zle, stále na teba myslela. Hovorila mi, že sa máte stretnúť v útulku. Neviem prečo, ale bola veľmi rozrušená. Je mi to tak ľúto. Keby som nebola išla do parku, možno by sa nič nestalo. Zlatko, keď sa má niečo stať, tak sa to stane. Aj keď odídeme. A keď sa to nemá stať, tak sa to nestane dokonca ani vtedy, keď zostaneme. Neprospieva jej, keď má okolo seba toľko ľudí. Musíme ju nechať odpočívať. Áno, prepáčte mi, seňorita. Doktor mi práve oznámil, že s vekom sa makarenina cukrovka ešte zhorší. Aby sme zabránili ďalším zmenám v jej organizme, musíme ju chrániť pred silnými emóciami, čiže aj pred starostiami. Pochopila si? Áno. Nesmieme sa dopustiť ničoho, čo by vystavilo Makarenu ďalšiemu riziku. Naša rodina už zažila mnoho nepriazní osudu. A ver mi, ďalšie už nedopustím. Najmenej vtedy, keď ich spôsobuje hnev a neposlušnosť. Makarena to nevníma. Ale aj tie najmenšie drobné nepríjemnosti či starosti škodia jej zdravotnému stavu. Pozri sa na ňu. Len sa pozri. Nikdy by som si neodpustila, keby sa jej niečo stalo. Myslím to vážne, Paloma. Veľmi ju ľúbim. A ak by sa jej v dôsledku našich nedávnych hádok stalo niečo zlé, v takom prípade by som ti to už nikdy neodpustila. Si v poriadku? Pláč, ak ti to pomôže. Áno, to som ja. Ako sa máš? Tu je Diana. Dobrý deň. Moja drahá, rada by som ťa požiadala o jednu láskavosť. Ide o Emiliana. Ale nechcem, aby sa dozvedel o tomto telefonáte. Nemohli by sme zajtra po obede skočiť na kávu? Jasné. Len mi povedzte, kde a o koľkej. Budem tam. Dovidenia. Tak čo, už ti je lepšie? Neboj sa, tvoja teta sa z toho dostane. Keď je cukrovka pod kontrolou, nie je dôvod na obavy. Bola to iba moja vina. A nikdy by som si neodpustila, keby sa jej niečo stalo. Nie, to vôbec nie je tvoja vina. Ale kvôli mne sa znepokojovala a kvôli mne si robila starosti. Upokoj sa, Paloma. Svojej tete plačom nepomôžeš. Povedz mi, čo tu robíš s mojím priateľom? Romina, ale my sme predsa nerobili nič zlé. Veď som vás videla z okna. Objímali ste sa, tak sa to teraz nesnažte popierať. Nie, nič nepopierame. Paloma sa veľmi trápi kvôli tomu, čo sa stalo jej tete a ja som sa ju snažil iba upokojiť. A to si ju musel objímať, aby si ju upokojil? Nie, Romina, prosím, nevysvetľuj si to zle, dobre? Plakala som a Emiliano ma videl a prišiel ku mne. Ale nerobili sme vôbec nič zlé, to ti prisahám. Nepáči sa mi, keď ťa môj priateľ utešuje a objíma. Povedz mi, čo by ti asi povedali tvoje tety, keby toto videli? Že si pobahlica. To stačí, Romina. Neurážaj Palomu. Nech
Nechcem, aby ste sa vy dvaja kvôli mne hádali. Odpusť mi, Romina, prosím. Prisahám, že sa to viac nestane. Nechcem medzi vás vnášať problémy. Prepáč mi to. Paloma, počkaj. Prestaň! Čo máš s Palomou? Nemôžem tomu uveriť, Romina. Ty si takto predstavuješ priateľstvo? Vďaka, Blankita. Ideš aj na budúci týždeň. Dobre, tak sa maj. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, Diana. Ahoj. A čo, my dnes nebudeme večerať? Je ešte priskoro a Emiliano sa dosiaľ nevrátil. Viem, ale som veľmi hladný. Celý deň som pracoval so skicami, ktoré mi predložil Joel a nestiel som sa naobedovať. Moja manikúra ešte nevyschla a práve sa mi začína seriál. Tak dobre, nerob si starosti, zohrajem si večeru a najem sa. A čo to je? Čo to tam máš? Toto? Joelové návrhy pre novú sériu keramiky. Pozri sa na ne a povedz mi svoj názor. Nehnevaj sa, no už som ti povedala, že neviem nič o týchto veciach. Ale áno, vieš. A keď na tom trvám, je to preto, lebo tvoj názor považujem za dôležitý. Nová séria keramiky je určená pre mladé ženy, ako si ty. Rafael, toto nie je moja práca. Mám príliš veľa starostí na to, aby som teraz riešila aj tie tvoje. Povedz mi, aké len ty môžeš mať starosti. Mám jednu dôležitú. Emiliana. Vieš o tom, že sa na mňa hnevá? Neprišiel domov na obed. Obávam sa, že vážne uvažuje o tom, že sa od nás odsťahuje. Diana, drahá, keď Emiliano chce bývať sám, rešpektujme jeho rozhodnutie. Vychovali sme z neho samostatného mladého muža a keď sa rozhodne odísť z domu, nebude to žiadna tragédia. Je mi úplne jasné, že mi nerozumieš. Emiliano je celý môj život. Dlho som čakala na túto chvíľu a chcem si ju vychutnať. Chcem ho rozmaznávať, mať ho pri sebe. Možno, že pre teba znamená celý tvoj život. No ty nie si Emiliánov život, hoci ťa veľmi ľúbi a rešpektuje. Čím skôr to pochopíš, tým to bude pre teba lepšie. Choď. Zničil si mi celú moju manikúru. Choď. Cítila som sa nepríjemne. Nepáčilo sa mi, že utešuješ Palomu. Tá tvoja scéna žiarlivosti bola úplne nemiestná. Správala si sa hrubo a urážlivo. Odkiaľ som mala vedieť, že Paloma sa iba chce vyplakať na tvojej hrudi? Najprv si to zisti a neubližuj zbytočne ľuďom. Miesto tých urážok si sa mala spýtať, čo ju trápi. A mala si jej pomôcť. Veď to vždy robím. Mala by si vedieť, aká je zúfalá a osamelá, keď jej ochorela teta. Ale nie, tebe je to úplne jedno. Nie, vôbec nie. Zabudnime na Palomu raz a navždy. Pre teba je jednoduché to povedať. Dúfam len, že sa to podarí aj Palome a zabudne na nepríjemnosti, ktoré si jej spôsobila. Nechápem, prečo si o mne Romina myslí niečo zlé. Sme priateľky. A nikdy by som neflirtovala s jej priateľom. Zlatko, zobudila sa tvoja teta Makarena. Dobre, idem. Nie, prečo? Zostaň na večeru. Inokedy. Neverím, že sa hneváš kvôli tej scéne s Palomou. Nehnevám sa. Vadí mi tvoja žiarlivosť aj to, že na mňa tak tlačíš. Tlačím na teba, lebo chcem, aby si ma vzal do kina a žiarlim na Palomu, lebo ťa ľúbim. A to by ti mohlo lichotiť. Áno, keby si mala dôvod. No keďže nemáš, tak ani večera, ani kino. Dobre, ako si želáš. Uvidíme sa zajtra? Áno, zavolám ti. Ahoj. Čau. Pozri sa na svoje oči, srdiečko. Veľmi som sa bála, teta. Ja som v poriadku. Bol to zbytočný poplach. Bála som sa toho, že keď sa vrátiš do útulku a nenájdeš ma tam, vrátiš sa domov a Karlota ťa bude ihneď podozrievať. Aj ma podozrievala. Pýtala sa, prečo som nebola s tebou v útulku. Povedala som jej, že som sa bola prejsť v parku. Áno, koniec